Ahojte, tu je Á. znova Kulišák a vítam vás do ďalšieho Ezer 2 s Edeckom. Ahoj, zdravím všetkých Radkomových divákov. Lololol. Jo, inak to načekujte tú úžasnú tabuľku, čo som tu našiel a vyrobil. Krásne sme si popísali postup v tlajči, tu na nejaký stolík vyrobil SD, tu na jukebox, klasika a zvonček. Jo, dneska, keďže v minulej epizóde sme sa tak poflakovali v Edru, tak dneska ideme do znova naspäť do Twilight ságy, kde skúsime zabiť toho druhého bossa v poradníku, čo je práve ten skeleton meno Lich, Lich, to je jedno. A uvidíme, jo, inak SD tu nahantil nejaké nagy, to tak vypadá, že tu máme ďalšie hetky. Dobre, poď SD, není čas, traco čas, poď, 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 poď. No aj, není čas, traco čas. Môžem to enchantovať? Ja to môžem enchantovať. Smite 3 tam mám na tom šparátku mojom. Hehe. He. Som to mal na 30, že? Lebo dá to aj ranking, ne? Som to mal na 30 dať. Keď ty mi tiež skoro hovoríš. A inak boli sme v tých veľkých majnoch. A si, našli si, sme, enchantujem si tu. A našli sme a tu máš nejaké česky. A znova tento úžasný VR-ik, čože ako dobre. A tie CD-čka? CD-čka. No tie, čo ťa healujú, tie neberieme. Ender perla, asi jo. To sa môže hodiť, tá perla. A jabka asi nechcem, toto nechcem. To čo si mal dávno vytriediť, tam nič je nezaujímavé. Mám vytriediť, prídem dneska na ja, poď, a to na vytriediť ich. To, tak to teda to nebolo. To bolo preradko ma to stále. Poď, ideme SD. Jedem. Ja, naopak. Ty si ma chcel šláhnuť s tým paradkom? Nie, to by som neurobil. No som to videl. Nevidel si to. Tak, ja som tam. Game pointy a ideme... A sme došli. Jo, skeleton tu je. Hehe. Portni sa. Paparátko. A ako sme zabili prvú nagu, tak tu nám zmysla bariéra. Hehe. A môžeme mu prekopkať sa do hradu. Takže, čo tu robí ten cobblestone? Že už si tu niečo. Máš krompač? A všelijaké. Mám aj rúžový, mám aj ironový, mám aj diamantový. Mária. Česká. Treba sa niečo opýtať. A pouštím všetko, toto rebrie kaktus. Kaktus musíš zobrať. Treba to tu osvetľovať všetko, hej, kompletne to tu. A to sú knižky. Zde, kompletne to treba všetko osvetliť, si z toho plné vedomí. Aha, prvá truhla, Čo si našiel? Sakra, to mi nevyšlo. Rečasované leginy a potion. Ja, to se hodí. Hop, a nice. Poučky. Hehe. A česta. Neviem čo to všetko tu je za veci, ale berem všetko. Osvetľuj každú miestnosť, ktorej si bol. Fuj, tu ich je. Pochopil si moje zadanie. Osvetli každú miestnosť, ktorej si bol. SD. Ktorej budem, jo. A údajne nehrá zase music bot na tým spíku, len tak by the way, že keď už tam znova nastavuješ, tak si zase zabudol zapnúť pesičky. Ja aj tie tých pavučín. Nehrá, štrudlí tam dohral prejdy. Ty krásu, až mi tu lagu stýko. Česta. Nič. A nesvetlíš tu. Nejak nie, to osvetlím. Neosvetľuješ, kámo, počkaj, čo sa deje? Znám, že? Do settings. Aha, truhla. Čakol na synchronizácia, to je isté. Ooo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 o
Koho si zabil? Alebo čo Skvále si... to má. Ja, to je v pohode. Mám si to spawner, to by si mohol ničiť. Jeden... Ideme, poď, ideme hore na, na toho bossa. Není čas, tráca čas. Čo je tu na... Aha, liany. Ja tu už idem. Tato lianová väža tu bola aj... Bacha, nepadni dolu cez tie dierky. A táto lianová väža tu bola aj predtým? Si nepamätám úplne. Lianová väža. No, tam bola lianová väža. Niečo tu aj je. A... Zase bola bookshelf. Jo, no, tu nám by to chcel dodávať. Pozor na tie... Au? Čo to? O, to čo je? Ježiš, tu je tá kniha! Aha, nemôžem používať tú zbraň z Edru. Yep. To bude asi trošku problematickejšie ešte, jak som myslel. Hop, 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 hop. SD? No? Jak si tam na tom? Vidím, že celkom dostávaš na frak. Ale čo by? Poď pozabije to. Uhni, to si bol ty. Kop to, kop to, kop to. Pekne.
Torčku a ideme ďalej, nemáme čas spomeň. Tak, A to sú kamene, vidíš? jo, vidím, vidím. To som vôňa, aby som chcel zabiť, nech ma Klikaj. nezadí. To je v pohode. Ale to tu je cesta, to je cesta. Odkiaľ tu ten Ukáž? zombon leze? Ukáž, Blok ukáž. trávy, len tak. Čo je v tejto vežičke? To je stolička. Veš, ukáž, iron bloky, to asi nechceme, čo? Odeber. Kto by sa kráťažil iron bloky? Ja. No tak si ich chodí ťažiť. Tak, Vydám. Tejto vežičke. Tam pekne chlop. Tam boli iba sedačky v tejto vežičke. No, to ber. Tak, tu na není au. Ale je drevené. Ale ešte je tu jedna cesta. Sakra, aj tú knihu. Kde si? Tá kniha ma tu ostreluje. A táto cesta nevedie. Ty šiel hore? Cesta nevedie nikam. Nie, ja som v nejakej bočnej veži. Hopla! A je tu, že ten pič. Tak ho zabij, to je v pohode. To dáš. Takže sa nespal, že ešte nestíhal. To sú nejaké vežičky. Čo tam máme? To som prišiel. Vidím, to vidím. Nevidíš. Ale vidím. Nevidíš. Vidím. Nevidíš. Ale prd vidím. Nevidíš ma. Menšan, bottle, bottle. Tu na nič, tu na nič, tu na nič. Ukáž. Tu z pobyča vôbec padá. Aha. A boli nejaké tie jeho paličky, nie? Je, mne tu, ja tu reš... Nie, kamo, ja tu ešte zomriem kvôli tým spiku. Ta. Neviem ako, ale mňa už pomaly zombie sa zabíjajú, takže... S tým botom, bossom bude ešte zaujímavé. Vidím spawner na neho, SD, vidím spawner na bossa. Oj, dáme ho, to bude easy. Jú, skeletony. A bum. SD, poď na bossa, bude sranda, poď. No. Poď, bude sranda. Bude sranda, neboj sa. Ja ho mám pod kontrolou, ten boss je v pohode. Vyzerá tak, že by som sa bál. Hej. A ja som vedel, že som túto čistú. Ja sa už si ho spawnul, tak si ho zabij. To dáš. Tak tento magický prášok. Jo. Aj tak sa dá, počúvaj. No. Ten potrebujem, toto je čo? Regeneration Poison, to neviem na čo mi, ale... Ježiš Mária. Vybrať. Ešte tu neviem, lebo česká. Jo, bojuj tam s ním, to je dobré, zabávaj ho. A ja mu zatiaľ vylútim hrát, hej, to znie ako plán. To nie znie ako plán. Oh. Moment. Á, dajte mi to moje beto. Ale bojuj tam potichšie, nepotrebujeme to tu počuť. Toto. Tak. Prosím ťa, netvor sa, že tam bojujete, hej. Je, yeah, čo sa zapnul. A... Ja ho podkopem, Jo, to znie ako planet, zde poď, poď. Hop. Aha, 3 srdiečka. No, počkaj. Čupapam CDčko. Na čo tie CDčko, to je jednoduchý boss. Jej, mi toto laguje, keď sa k nim priblížim. Budem PC, začnem. Budem PC, neviem prečo, ale z nejakého nepochopiteľného dôvodu sa mi zapnú s tým. No. Čo tu vyrobíte? Na čom tu búchaš? Na čom tu búchaš? Veď kľud, dá sa zabíjať aj potichšie. Jo, možno nedá. On je tu? Zde, ja ho vidím. Zde. Ja ju teda takto z dola pekne. Á, už nie. A týchto pomocných netreba? On je tu. Au, to som sa spadal pekne. Mňam, panika. Čau. Čau. To musím zdrhať. A ja sa musím dostať na tieto druhé schody. Už bežím ku tebe. Pohoda, to Padal máme, dolu. To máme pohoda. A ja, a však, a počkaj, jak mu zničíme tie štíty, ja už to nepamätám. Počkaj, ľudí! Au. No, tak sme tu späť a nakoniec to crashlo ešte nám obom, takže to šparátko asi používať moc nebudem. Ale keď, dávam mu to tým... Jej. Kde som, čo som? Ja, on je tu. Jej, jeho to nezabíja, to bol ten jeho pomocník. SD, kde si? Tak no, ja ešte zapínam Minecraft. Ja to je v pohode, máš čas, neponáhľaj sa. Ja tu iba za chvíľu umrem. Aha, to sa dá aj pomenovať ten bedpack bez kovadliny, šikovné. Máš čas, neboj sa, v pohode. Boješ bossom a zistíš ako pomenovať bedpack? Hej, zistil som to, lebo so shiftom, keď na neho klikneš pravým, tak si môžeš premenovať. A batoch, to keby si náhodou nevedel. A, je. Wow.
Nebo jestli, a já to tu zvládám v pohodě, jakože čeště, nestěžujem se, hej, au. Ježiš, to je zo silver fišek postavené, tých jsem tu, ježiš, au. Tak prdem tak nějak zabít, a jdi. Jo, večak jasné, čak, já na tom pracujem, pilně. A minimálně sa snažím. Ja to nezvládol, ale vieš ako. Minimálne sa snažím, hej, ale ako... Není to zrovna ľahké, keď jemu tie štíty nejdu zrovna ničiť. Bum. Áno, budem do neho klikať ako idiot, pokiaľ niečo nezrobí. SD, to nefunguje táto taktika. Áno. Au. Je. Yeah. On to musí ničiť tie jeho štíty, on sa na to dlho trvá, ale zničíš mu. Aj no, akože práve som tom problém, aj tak sa dá, že? Kovali. Ja viem. A ostal mi meč, neviem prečo. Aj armor. Sranda. Ty vo čo na taký hack na to. Ja viem no, čo narobíš. Aim point, dead point tu nemám? Jo mám. Op, veci, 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 veci. Nechaj ma, daj mi pokoj. Ne. Ale nech to do neho šparať, hej? Bo 100 rokov zapne Minecraft a nebude šparať. Tak, počkaj, budem potrebovať môj backpack, môj toto. Rukavice si nasadím, nech mu dávam trošku väčší damage. Parátko to môžem používať, v pohode, fire resistance, instant heal. Nie, ja, strančku by som potreboval, a toto nemám. Ešte petoušie si dáme. Peta a myslím si, že to je cca a všetko, takže môžeme, dávam si gapple a ideme, SD, poď, teraz alebo nikdy, takže nikdy. Ajde. To musím schovať. Poď to, poď. Bojuj. Bojuj. Hej, bojuj. Však pohode, veček. Ja to zvládnem pohode. Ja neviem, či je to vôbec on, lebo on tu mal aj tých dvoch pomocníkov a vyzerajú rovnako. Ale nevyzerá, on je žltý, oni sú černí. Ty rasista jeden. Ja tu sú tí černí. Vidím toho černého, ale nevidím toho žltého. Kde mi preboha bojujete? Aj, tam je druhý černý, tak tam nie... Ja je ten černý sa mňa portujú. Kde je ten boss? Ja neviem, ale tam sú tí černí. Nemáš ešte CDčko? Lebo potreboval by som sa healnúť. Nie, že by to bolo. A on je pod nami. Jo, tak choď po neho, poď. To dáme, to bude easy. Teraz sú sám. Tak to divej, sleduj. Vyliješ mu vodu, tak to do zamku. Ja. Zrovna tak, som to nemyslel. Ale dá sa aj tak, že? Poď do neho, poď. Inak tá palica jeho tam môže potom aj padnúť, čo je dosť... Au, dobre. Ideš, si naťahu SD. Bojuj. Až ma, už má iba pár štítov. No tak ho párkrát zabij. Koľko ich má? Joj. Ja som ja, to nebolo, to nebolo. Ježiš, zase uteká z boja, neskutočne. Čo mi dá ten posvetený melón, alebo čo to je? Nehealne ma to? A tu je healing. Počnem. Neboj sa, hneď to bude. Hop, jedlo. Ideme. Let's go! To zvládneš, ja ti verím. No, čak pohode, veď ja to tu dávam úplne sám, ja ťa to ani nepotrebujem. Ja, možno trošku. Tak ani nejdem. Možno trošku. Ja, tam sa musím sa vykopať preč uteľko. Au. Pol hápka, okej. Okay. Aj tak sa dá, že? Aj tak. Aaaa, tak no. Disky aj ty. Jako, nenamietal by som, hej. A dajme tomu, že by si mohol nejaké doniesť. Ale iba dajme tomu, že však ako, dávaj si pozor, inak sa vidíš na bloku, ktorý není blok. Ten sú prasata. Padol dole, vážne? Ne, nepadol, tu stojíš, to je v pohode. Čo tu pre boha robíš? Neviem ako ty, ale tak nejak sa tu schovávam pred tým bossom. Ak ti to nedošlo z toho. Veď už to dropní, môžeš to naraz vyhodiť, no, music disk. Pome, ideme, zde nemáš sa čo obáť, je to pod kontrolou. Au, možno není. Jo, možno není. Toto je on. Veď ja idem po ňom. Nie, to není on. To není on. Toto je on. Tie štíty mu nepraskajú, ti hovorím. Ja idem do ňo šparátkom, tomu dáva väčší damage. Hoci nám to potom krešne, ale bude mať väčší damage. Wow, preč. Okej, zase sa schovať na chvíľku. Tak to môže byť. Máme si jeden music disk a už sme to vyrazili. Míňa jedna. On sa portuje stále, poď, to dáš. Hene, SD, poď, neboj sa ho. Nemôže sa obať, on spadol ten creepel, z vlastného hradu spadne. Zaním. Au. Zaním, že aj cez tebe ho trafí, bez také zapaty. Au. No, výborné, to som výborné spravil. Už mi to niečo búcha, nie som si akože istý. A... SD? No. Zabudol som, aký je tento boss aj celkom ťažký.
Najťažší tu je No vlastne. ja no. Tu máš toho jednoho garda jeho. To v pôde. Čo tu je za čest, Lukáš? Jo, už má iba dva štity. To pôjde, už umbereme. Dostali sme si ho dole, teraz je to v pôde, to už je len pre... To je Dva, ja taká... mu vidím viac. To už je dva má, to už je len taká formalitka, toto. Poď, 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 poď. Tu je, neboj sa ho, nemôže sa obáť, tak skáč ho, pri ňom, skáč pri ňom. Skáčem, o život. No, už mu ja kritikal. Som podskočil pod schody. Kritikal, poď, poď, poď. Hituj ho, ako život. Au. CDčko a ideme. SDčko a ideme. SDčko a ideme. Dáme si stejka. Počkaj, počkaj, boj, oh, vidím tri štíty. Dva má, neklam. Poď. Poď, kde je, tu je, SD, poď, no tak, neviem, ne, kašli na hen tých jeho dvojníkov, tých myslím, že ani zabiť nemôžeš. Poď, au, sakra. Schovať sa. Ne, poď, musíš bojovať až do posledného dechu. Nemôžeš utekať z boja, to sa nerobí. Ok, možno sa to robí, ale iba v zúfalých riešeniach, ako je toto. Ak, ja sa to na chvíľu schovám, dáme si CDčko. Už mám znova 4. Čo? Dva má. To je v pohode. Tak dohylovať, ja už bežím, už som tu. Lebo musím sa na neho striedať a raz mu tie štíty dojsť musia. Kámo, a kebyže aspoň vidíš nejaký indikátor, koľko ešte, ale nie takto do nekonečna mlátiť a dúfať, že mu štít pukne. To je blbosť akože. Ach, ty dnešní bosovia. SD. Nejaké pýtam v tej miestnosti, bojujú normálne. Au. Okej, okay, to nešlo, jak som si predstavoval, ale... Au, keď to tiež nešlo. Jej, no tak veď už nech to pukne. Ten život bude v pôvode, to len tie jeho štity sú tako... Podľa mňa my niečo robíme zle, to asi nebušíme dobre. A má dva? No však dva má celú dobu. Ja že ešte raz vidím dva. Došli mi CDčka. Ale inak sa mám fajn, inak je to v pohode, je to jednoduchý boss, neviem čo tu je toto riešiš. Čo keďže mu skúsime tie štity vykopať? Pôjde to. Čo ja som do nášho krompáča mal úplne... Ja bum, ale inak nič. Ja idem na šparátkom, trošku do neho popichám, nech to je v pohode. Uj. Kde je? Au. Kde je? Kamo, ten sa portuje jak Ryan Cheater. Ja. Má stále dva štíty. Zap to. Podľa mňa musíme tých jeho dvojníkov alebo niečo. Nie, tak asi tak nie. To nie. Jo, tak keď tak tam bojujú, nie, hej. Nie, prečo to robili tak, ja som aj video pozeral, on to zabíja tak, že mu zničíš tie štíty a potom ho nahituje a hotovo. Mám tu Potion of Weakness. To ho zabije bez tak. Sleduj, ja to na neho a hodím. To máš na pitie, nie? Ne, hádzať si tu mám. A sleduje, kde je. Pusti ma na neho, je zde. Jo, dostal to, má ten efekt, podľa neho. No, už má iba jeden štít, vidíš, funguje to. Stačí ho poušnúť a máš to, easy peasy, lemon squeezy. Poď do neho. Jeden štít, to dáme. Už má z piatich štítov, ktorá už... jeden. Au. Chod tam, bojuj, neplakaj sa tu. Utekaj do boiska. Poviem. Water bottle, to nechci. Čo bolo, fuj to. Čo tu robíte, kľud, hoši, kľud, tam sa bíte, nie je tu u mňa. Jak ste na tom? Jak to tu vypadá? Ja vypadá to, že ide ti to, hej, ja ti budem fandiť. Budem sa odtiaľto pozerať, ako tam, jak to tam dávaš. No však pôjde, iba ti stojí pri dvoch. Mám bol srdiečka, ináš pôjde. To je v pôjde. Ja sa dojem a idem do neho. Poďme, au, okej, možno nejdem. Toho, Petra tam pekne. No, tak síce som na neho išiel šparátkom, ale ničoho nerobí, on dostal zo pár silných kritikálov. Aha, zase som musel... Oh, ja mám pohľabka, ty blázon, nerob. Neviem, jak sa to mohlo stať. Nemáš hamu papu? Mám hamu papu. Ale dostaneš ho až keď ho zabiješ, ako odmenu. Tak daj hamu papu a zabijem ho. Ne, nedám ti hamu papu. Máš drkne mám nič. 4 srdiečka. Nič ja nemám. To je jediné mrky, ktoré máme, ty to žereš. No tak je nejedz. Však ty ich teraz žereš, takže ty nechceš, aby sa zasadili a bolo ich viac, takže ty na to môžeš. A nie, že by som opiekol všetky zemiaky, čo máme, ale ešte tú mrvku normálne vyhodí. Kde je? Čo tam? Čo panikáriš?
Ten jeho to je taký, on nemôžeš ho ani hitnúť, ani... Ja neviem, čo to má za dvojníkov. Poď, ideme do neho, jezde, poď. Vybehneme naraz, hej, 3, 2, 1, dobre, choď. Jo, mám pozrieť to dolu. To dokážeš. A kde je vôbec ten Šulín? On bude tu v tej tvojej veži, či? Jau. Nie? No má tu jednu gorilu, je. Ale on kam zmizol, to či je mi tá hada. Jak sa spawnul znova hore, nie, poschodie vyššie. S plným životom, au, po mne páli. Poď, ideme do neho. SD, poď, útok. Mám 3 srdiečka, si musíš počkať. A ježiš, ty máš stále 3 srdiečka, celý boj máš 3 srdiečka. Lebo bojujem aspoň, ne tak. No, vidím, ako bojuješ. Ty sa mu páčiš, po tebe ide stále. Keď teraz mám ja 3 srdiečka, ja. Dobre ty. Počúvaj, ako dobre, no aj tak sa dá, no. Čo si budeme ako hovoriť? Aj tak sa to dá, však v pohode, však. Ty si mi veľa dobradí. No, čakaj, tak sa to dá. Veď to je v pohode, to je normálne. Bo zlatý melón nejakého inakého. Jediný tu bojujem ešte aj ma zabiješ, to je normálne. Je toto. Čo to potáto, no? Potáto mi daj, no, potáto. Tak. Nie, no. To je ako o tomto sa baviť nemusíme, čo sa teraz stalo. Uni, neklikaj. Jo. Dobre, no. Zase ma najtoval Arnor, mám durabilita 6, a dokonca 0 tu na ešte, no. Tak to ako, ja si myslím, že dohodne dobrý boss fight dneska. Môžeme vidieť profesionálov v akcii. Nemám tu nič, čo by som na neho použil. Pozri na tú obstravku, ty hodne. Mám tu poison, ktorý sa dá vypiť, ak ti to pomôže. Tak hoď mu ho, či ho vypije. Počkaj, neklikaj. Niečo skúsim. Ne? To nepôjde ten prášok? OK, môžeš ho zabiť. Zab ho. Dobre, ideme ja uhni. Jo, ešte ma hitni, dobrý nápad. Ježiš, vidím, nekempy, tamto je zlá taktika, musíš do neho ísť a skákať ako život, keďže ti ide o život. Zase ma zabil! Ja nekam. Sakra, SD, veď sa dívaj, kam klikáš. Ale to si mi bylo to, pozeraj, toto je easy, pozeraj. No, tak si ho tam len tak hantí, to je. Jo, ja už mám len chestplate s durabilitou 2, tak by ťa to zaujímalo, a ako... ja mám pre teba leginy, poď ku mne. Jo, no, tak si ho uklikaj a tak ho zabiješ, že ako je v pohode, tak... Prosím ťa, je to tak easy boss, ja neviem, čo tu riešiš, ja si dám ten malý. Kde je ten jeho druhý opičak? Vonku. Aj. To mi nehovorí, koľko má durabilitu toho štítu. To proste nie je ani normálne toto, čo ten boss má. Hej, no, dva hápka. A hitne ho pokaždé, keď sa k nemu priblížim. Ale inak ako dobre ti to ide, ja si myslím, že hodne dobre ideš. Uvedomíš, že toto nikam nespie? Keď ti ja to nechcem kecať, ale ako nič sa nedieje. A už tam klikáš pomerne slušnú dobu. Ten vejarik vyletím, že? Ja s ním vyletím. Au. To som zrovna nemusel. Je tu cesta? No veček, uklikaj ho tam, to je vám čo, klikaj. A tak ďalej. No veď zabijem, však pôjdem. Ešte keby si, že občas pri tom aj vyskočíš, bolo by dobre, no. Ale nie, že by som ťa ako nutil, ale už by si ho mohol nejako zabiť. No, tak sa napájam znova a ideme sa znova pozrieť, ako SD Punktor tam uklikáva k smrti jedného ubohého skeletona, ktorý nič nerobí. Tak. Rukavičky, peta, ideme, ne? SD, poď, klikaj. To je vám čo, klikaj. Robím ja vôbec, skúsa ty hitať, mne sa zažíba, ty mu bereš, ja mu neberem nič. No, lebo si zapatý a nič nerobíš proste, to je jednoduché. Ja sa k nemu približím a hneď ma odpalí, no. Poď sem, poď ku mne. Ja nemám ani armor, chápeš? Durabilita 0 na chestplate a boty ako... Jo, dobre si sa tu zakopal, geniálne si sa tu zakopal. A poď vytu, jo, ty, na to máš leginy. Ja nemôžem hitovať, keď... Jo, leginy, ukáž. Mám aj normálny mečom do neho. A nie tak blízko. Ja aj tak sa dá. On sa portuje, to je cheater. No, vidíš, posrá zase. No, tak choď. Poď, máš ho tam. Au. Jojo, pôjde. Uklikaj ho, smrti, koľko máš titov? Jeden, však stále jeden. Tak poď uklikaj ho, smrti, ja už nemáš.
Sprint. To... Nemáš jeden navyše. Hoď mi ten tvoj armor, ti mu aj tak niečo dávaš. Uni, aj, uni, tu môžem. Uni. Jo, ešte ma zabiť. Dobrý nápad, jo. Dobrý nápad, SD. Do tretice všetkého dobrého, že? Či koľkýkrát už si ma zabil, ja už to ani nepočítam, jak ma ty zabiješ. Inak máme do, v dome fukora, fukora. Vás blowing up by SD fukora, ja vybuchujem. Je ten hnusok? Aj mu na frak, to ten. Dávam, dávam, dávam. Nejde uklikať, proste to nejde. Bez tak my robíme niečo zle a potom nám to maximálne napíšu do komentov, ako sme ho mali zabiť a bolo by to za minútu. Keď ma vidí, tak po mne rád niečo vystredí, vieš? Yeah. Kamo, ale tak už ma to sere, veď už koľko má posledný štít. To podľa mňa musíš na ten štít klikať, alebo ja neviem. A jak to tak je, tak... Čo asi hovadí na čo? Kritikál, kritikál, kritikál. Aha, jo. Tu to trošku bouchá. Jo, a už, už, ber... už. Tak a poď. A je to tu. Au, tak není to tu. Zároveň ale bude to tu. Veci? Počkaj, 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 ja nemám veci. Podľa neho, hoci čím. Zrádem, teraz to bude easy, teraz sa s ním pohrám. Nezabíjaj ma! Kde je? Kde je? Nehaj mi ho, nehaj mi ho, nehaj mi ho, ja presne neviem, ako zabijem. No mi povedz, kde je. Zde? No. Kam sa odportol? Ak tu... Jo, už tu vidím jeho... To sú jeho ogoriláci, ale on samotný akože... Asi sa neukáže, no. Už to tak vypadá, že... Jo, on je hore, hore je, hore je. Na, úplne na tej najvyššej vieži, jak sa spávnu. Jen si poňal. Nie, to sú jeho goriláci. Není on. Čo? No ale ukazuje mi tu jeho ako nápis, ale to není on. Či je? Jo, je tu, je tu, je tu, to je on. To je on. Nie, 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 to sú jeho goriláci. Sakra, oni sú tak podobní. Au, polhápka zas. Zas, on je tu dole. Než, a koľko má tých goril? Veď oni sa portujú, alebo ja neviem. Nožírna SD. Rob niečo. Oficiálne môžeš začať. Ja neviem, ja proste bežím dole schodami a som tu ostreľovaný fireballmi. Jo, aj tak sa dá. Aj sakra, kde ja mám tentokrát ten dead point? Jaj! Veď on je pod tebou, povedz mi kam ty bežíš. Poďte podo mnou? No, poďte podo mnou. Kde? Tak kde tam mnou? Bude, poďte podo mnou, tam bude, presne tam. Ja ho vidím. No tak ho zabij. Nejde. Prečo? Kde je? Ja sa ho bojím. Ježiši Maria, nie, tie schody dieravé. To, toho fukara u nás niečo zabilo a neviem čo. Kde som spadol? Ja. Sakra, ja tu umieram v tom dungeone, ja tu umieram v tom dungeone. Neškutočne toto. SD, ahoj. Je. Jau. Kam kopeš? Aha, to není on. No jo, no, občas si ho pomýliš akože s tým jeho... To sa profesionálom ako mne nikdy nestane, že by som si ho pomýlil. Diva. A tam je, nie, on, tam je, nie, nie, on. To sa nikdy nestalo. To je deň. To sa nikdy nestalo. A on je vonku. Čo robí vonku? Neviem, čo to robí Vička? Sakra, čo to robí Vička? Prečo po mne ide Vička? Máš ho? Mám. Tepe, tepe, tepe. Je, ešte musela do mňa hodiť ten poison. Sakra už aj. Golden Sword. Aha. Pomneš zombíkov. Nie? Jo. Nie, veď oni idú po mne! Preto sakra idú po mne. Zap to. Zap to. Oni ma vyhazujú do vzduchu. Nechajme ho, joj. Jo no, ako, a počkaj, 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 čo sa nám vlastne teraz odomklo? Potom to no, hardcore dungeon, tak ja si hodím ten príkaz. A to v... Máme ešte svoju imperiálnu loď. Jo, ja si musím dať Radkom a Lich, to je kvôli tomu, aby sa tiež odomkli tie achievementy, čo má on.
a obaj, aby sme mohli teraz ísť do toho nového biomu. To dáš. Že sakra, ale že to... Jo, imperiálna loď, ty si mi hodil loď, ktorá zmysla. Nevadí. Trofej z neho prosím pekne máš, že hej? Mám, poďme domov. Ja poďme domov, tak sa nejako poradne alebo niečo. A ty krása, to bol boss fight, toto je neskutočný zámok toto. Nehorázne. Jej, čo zase robím? Neviem, ako ja som ho nehytal do neho, že som hore do neho a zrazu mu to prasu. No čak, ja som bral najviac, ja som si ho musel zabiť a ty ho len pekne dorazíš vonku, keď proste... A ako si ho sakra našiel vonku, vysvetli mi, ak si sa dostal na vonku. Vonku, pretože tam pásol sa tam. Bez, tak ja bojujem vnútri v tom hrade a ty si vidieš von s tým, že ideš dezertovať a náhodou si tam našiel toho bossa, tak si ho dorazil. Čo idem? Dezertovať. To je jedno. Zvonček zvoní a nikto není. Tak dám si pesničku. A odomkli sa nám minotauri. Takže minotauri. To znamená, že ideme... Kde sú tí minotauri? To je v bažinách? Nie. Tak to. Čo? Ooooo. Berem dom. Ja mám to aj doma. No, dobre. A druhý boss v poradníku je down. Ja mám nejaký zlatý meč. No nič moc, toto je akože chuj. Inak tu neviem, či som to ukázal, sme spravili takú výstavu armorov, čo sme nazbierali v tých dungeonov. Okrem tohto, to je z Twilightu. Inak ako slušne to tu je, no. Fajn, no to bol celkom ťažký boss, ale každopádne na budúci epizódke sa, keď SD rozsredí ten bordel tu, tak pôjdeme znova robiť nejaké hovadinky tu na Edru. Takže s Twilightom si dáme na nejakú tú epizódku zase pokoj. A chceme ešte niečo dnes spraviť, vykonať. Krom toho, že tu budeme zvoniť. Jo no. Aj tak sa dá. Má to aj dorabi... Ježišmária, má to aj dorabi... Má, hodne malú. Už je tam iba 4 z 9. Tak by som to asi nechal. A počkaj, keď ju dám tu na... A... Nejde. Sakriš. Vystavíme inak. Jo no. Každopádne... Asi pomalu končiť, nie? Toto si zober, lebo ja by som to stratil. Toto. Veci v batohu ti potom dám, nech to vytriedíš, okej, sme dohodnutí. A... Ja si myslím, že na toto videko by to mohlo stačiť, ja som celkom hodne umieral, pretože som tam najviac robil. Zabili sme bossa a odomkli sme si ďalšiu časť v Twilight Foreste. A každopádne, ak sa vám nepomáčilo, rád za každý like, pokud ste podávam všetky dôležité informácie. Nevidím nič. LD? Čo vás stalo? Nerobám ešte CDčka. Nie. Tak pôjde. A uvidíme sa u... Tak pôjde, uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa. Zatiaľ, ahoj. Ahoj.